lebo niektorí tu aj študovali a tak, ale všetko vám prezradí táto osoba, Lucy Mihaliková, ktorá bola tiež študentka našej školy a, žiačka. A my sme sa také zoskupenie, že ja s nimi náhodou alebo Božou prozreteľnosťou spievam nejaké skladby, takže ja som si dovolila toto hudobné teleso pozvať na tento večer, lebo myslím si, že tieto skladby, ktoré budeme aj tu teraz spievať, sú veľmi pekné a škoda by bolo, aby ste ich nepočuli. Takže v prvom rade v prvom rade by som sa chcela spýtať túto Lucy, že prečo práve toto zloženie a ako vzniklo toto zloženie a potom ako vznikli tie piesne, ktoré vám zaspievame, ale nebojte sa, nebude dlho rozprávať. To sú dve otázky. Srdečne vás zdravím aj teda tých, čo ma učili, nejakí sú tu. A ako to vzniklo? No ja som sa stala štatutárom občianskeho združenia Domovie Prípsav. Sme tu konkrétne 2/3 z 3, tuto. Vidíte to asi najviac možno podľa oblečenia. A teda Juraj Zlocha na vozíku je 3/3. No a keďže moje úlohou je zaháňať peniaze, okrem iného, tak jedna z tých vecí, ktorá vlastne mi napadla, je, že ja som mala 20 rokov v šuflíku moje vlastné piesne zložené. A teda už som mala 40 rokov, takže si dám teda 40-ke darček. Tak som si dala darček, že sa mi kamaráti, rodina a podobne vyskladali na album, ktorý vznikol. Prosím si otvoriť. To je moja asistentka. Ktorý vznikol teda minulý rok, volá sa Filipanom 4.13. Kto teraz bude vedieť znenie toho verša, dostáva toto USBčko s albumom zadarmo. Nehľadať mobilom, nie. Hneď teda Filipanom 4.13. Vyvolávam prvé, druhé, tretie, nič. Takže smola. Filipanom 4.13 znamená, všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje a to sa strašne, ale strašne aj na tomto albume teda ozrkadlilo, aj na tom vlastne, ako sme sa my zišli. No ono to bolo o tom, že teda na donio.sk vznikla tá výzva. Prišli tam peniažky, cca 1500 eur. Čo nám postačilo vlastne na nahrávanie a k tomu potrebujete ľudí, že? No tak koho sme poznali, tak toho sme zavolali, môžeš, nemôžeš, áno, jasné, ten zase ďalšieho sa spýtal, však Romanka. No a zrazu proste, napríklad Marianky som sa spýtala, keďže som tu minulý rok učila výtvarnú výchovu metodou CLIL, že Mary, počúvaj, nechce spievať, že vraj pekne spievaš. Hej, môžem. No a takto vlastne sme vznikli. Vyslovene náhoda, alebo Božia prozreteľnosť, ako Mary povedala, alebo teda, lebo Boh. A aká bola ďalšia otázka? Ako vznikli piesne? Piesne. No, ako ktorá? Dobre, tak prvá. Takže vznikli, no ja som sa naučila hrať pár akordov na vysokej škole a tak potom to nejako prišlo. Napríklad jedna z nich, čo bude aj dnes, Doticha znie, čo je asi najnovšia. Tak sme išli s Myškou z kostola, z Mamatejky, z omše a zrazu mi išlo v hlave, Doticha znie, hovorí aj Inexcelsis Deo, hej? No a potom sa to tak nejako vyvíjalo a tak vzniklo to. Takže nič svetaborné. 3 akordy vám stačia na pár pesničiek, nebojte sa, keby ste naozaj chceli začať. Ďakujem. Nemáme za čo. Takže prvá pieseň bude? Takže prvá pieseň bude Ave Maria. A to je práve jedna z tých najstarších, tam má asi 20 rokov aj viac možno. Tak nech sa to dobre počúva. Grazie a plena
farbách. Na topánky sa nepozerate. Biela, modrá, červená, to sú farby nášho loga. Tak len aby ste vedeli na vysvetlenie, prečo sme takto dogabili. Takže ďalšia pesnička do ticha znie, ako už som avizovala, vianočná. Začalo to Fiat Pánu Máriovej a Ave Mária a teraz pokračujeme vlastne vyvrcholením, takže do ticha znie. ďalšiu súťažnú otázku. Čo si chcela? Že toto je najkrajšia pieseň, ktorá teraz ide, hej? A najťažšia zároveň. Mám súťažnú otázku. Tí, čo boli na koncerte, prosím, sa nezúčastnia. Z čoho je toto vyrobené? Čo myslíte? Šušky to, hej? Máme nejaké tipy?
To dostane zadarmo to? Áno. Ale vyberiem z toho USB. No, tak máme nejaké tipy? Bakelit. Dobre, rýža je... Áno, ale bolo by to fajn, keby to jeden človek povedal. Aby mohol získať to USBčko. Jeden krabičku a druhý USB. Jaj. Aj krabička je pekná. Keď sa podelíte, tak znamená, že občianske združenie bude mať menej peňaží. Čo to? Dobre, ako? Katka sa dozná. Ja som bola prvá, že rýža. Ale rýža to nie je. Ale je tam rýža, ale to nie je komplet. Proste to má viacero komponentov. Alex, Šošovica, hrášo. Ja som povedal, že bakelit. Toto, čo je, to je... Určite. Nie, celé, všetky komponenty. 1, 2, 3, 4, 5. 5. ale stačí, keď uvedete 4, ten alobal do To není alobal. Či máme hľadať aj ten obal? Všetko, komplet, 5 komponentov. Tieto dva dzidzíky, neviem, ako sa to volá, štuplíky, to je ako jeden. Bambus. Nie, to by bol originál z Afriky, áno. Ale toto je taká pripodobenina, ktorú vyrobil môj tatko. Takže preto ho tu mám. Áno, výborne. Dobre, skúsme pokračovať. krabička už vie. Ešte, nie, nerobí biznis s mojimi vecami. To není bakelit, to bude taký polyetylen alebo No, polypropylen. chemiu teraz nerieme, Aňa. Dobre. Ale nie je to bakelit, mali ste pravdu. Takže dobre, vysávať. Rúra z vysávača. Poďme skúsiť pokračovať. Tapeta. Ale nech to jedna osoba povie. No. Je to Poradšej. Povedzte to vy, Majka, ešte raz. No, že tapeta tam je. Samolepiaca tapeta. Výborne. Neviem, či bola samolepiaca, ale tapeta je to určite. Ešte nejaké? Z čoho sú to tie dzindziky? No, tie vrchnáčiky. To neviem, či uvádzate. To asi by nikto neuhádol. To sú, prosím, z vitamín... Ale ja som z liekov z tejto Jablčné ozdoby, tak oni bývajú v takom válci. Nie. Už sme mimo. Nie, lebo to má záviť. Z nejakej liekovky. No, však som to povedala, hej. Z vitamínu C jeden štuplík, druhý štuplík, hej. No a vo vnútri sú vlastne diery v troch rôznych smeroch, v tom sú vlastne zápalky a rýža. Takže to je, ale normálne africký vlastne nástroj, to sa tatko inšpiroval v nejakom dokumente, takže... Tak čo, ani krabička nebude? Má to názov? Názov to má, neviem, aký si to taký dáte. Oficiálne to asi má v Afrike nejaký názov určite, ale v podstate celkovo sa tieto veci volajú perkusie. Dobre, takže ideme na tú najťažšiu pesničku. No, Nebudeme sa pýtať, ako to sa. To nikto neuhádol. No a to je taká možná aj výzva. Čo keby sme uhádli, tak čo? jubilejnému roku. Keby sme uhádli, tak čo? Postaviť to USBčko. Volá sa Odpustenie. Katke A sú v nej zahrnuté všetky emócie, myslím, že každý z nás si nimi prešiel, tak sú na papieri a v pesničke. Ak chceš byť voľný, letieť ako vták, nehľadať vzad,
slobode. Ak ju niečo narušilo, odovzdaj mu to. Pustí od seba to, čo ťa zväzuje, spútava a nedovolí ti slobodne dýchať. Odpustí. S jeho pomocou to dokážeš. Nemáš pre svoj život iný lepší scenár. Rozhodnutie je však na tebe. Otvor sa láske. Otvor sa tomu, čo ti Boh ponúka. Keď padnú okovy, nebo sa otvára, tie šíre obzory, sloboda prichádza. Keď padnú okovy, nebo sa otvára, tie šíre obzory, sloboda prichádza. Dobre, takže ideme na to ešte raz. Pracujem. Zmazujem plášť minulosti, ktorý mi smer neučí. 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 Ak chceš byť voľný, letieť ako vták, odpustenie je možnosť jediná, keď bolí zrad, keď krváca rana, odpustí leď, žiť. Miluj a ver. Áno, posledná pesnička. Vidíte, aké to náročné, takéto veľké hudobné teleso by sa zjednotilo. Tak, kebyčka sa pobudila. Takže posledná pesnička. No, tu vás poprosíme o pomoc. Keďže pôvodne nás je kus viac ešte, dokonca dneska tam je takú aj pozliepanú zostavu, takže potrebujem vašu pomoc. Takže my vás teraz naučíme refrén tej piesne, dobre? A vy budete spievať s nami. Kto je za, nechá ruku dole, a kto je proti, zdvihne ju. Výborne. Super kolektív. Takže to mi dáš nám, ideme len refrén, dobre? Aspoň 2 razy, nech ich to naučíme. Unizono. To sa naučia veľmi rýchlo. To presne máme. Chceš rovno na ostrov? Tak idem rovno na ostrov, ti chcem to vedieť, co povedala. Tak ideme hneď. Ty si môj pán, len tebe spievam.
Alebo Lucian Friends. Tí Friends vždycky iní, alebo väčšinu. Marianka, samozrejme, ďakujeme za pozvanie, lebo si toto ešte užite. A nechávam u Marianky teda tie USBčka, kto by mal záujem. Ide to na moju podporu, ide to na podporu občianskeho združenia. Jedno USBčko stojí 12 €. Aj s krabičkou? Aj s krabičkou. Už sa nám minuli tie iba čisto USBčkové predvedú. Ak nemáte peniaze teraz, tu je číslo účtu, prosím. Tu je naše logo. No a tu je to čarovné USB. Tváre gitary. Aby ste vedeli, že tam naozaj je. Takže to nechám u Marianky. Tváre gitary. A je tam piesni viac. A plus sú k nim ešte aj zamyslenia nášho autorského pera. Takže príjemné počúvanie. Budem poďakovať a pogratulovať vášmu hudobníkovi. Si mi náleží na toho, alebo si to odkúkal niekde? To som odkúkal. Taký sú tu dvaja. Každopádne som veľa hudobňa. Ďakujem pekne. Ja môžem povedať takú vsúvku, že má to, nazval by som to spirituálny pôvod, keď sa vrátime do Talianska, keď bol zákon, kedy sa nemohli používať hudobné nástroje, tak vtedy samozrejme tie piesne boli väčšinou jednohlasné, ale tam niekde má pôvod aj takéto bicie ústavy.